V apríli 2009 vyhral Šturko titul s Košicami. Viac ako 2,5 roka mohol vo väzení o hokeji iba ak snívať. Po 967 dňoch si zahral v drese rodnej Gelnice. Po prehre 4-9 s Rimavskou Sobotou pochopil, že návrat bude ťažký. Budem sa snažiť teraz dohnať to, čo prakticky sa už nedá. No z účinkovania v extralíge mu predsa len niečo ostalo. Aspoň tá technika mi ide, no, trošku. Ako dlho Šturko ostane v Gelnici, nie je jasné. Už teraz sa hovorí o záujme prvoligového Trebišova.